Tomáš Hoferica po víťaznom zápase v nedeľu už vlastne má Týmeška Hornec matchball. Aký bol ten dnešný duel? Naozaj obidva brankári chytali veľmi dobre. Ty si absolútne vyťahoval skvelé zákroky. Ako sa ti dnes hralo? Dneska super. Som rád, že som podržal chlapcov, keďže v stredu mi nevyšiel zápas. A som rád, že sme vyhrali. V tretej štvrtke sme im našťastie odskočili o 3 góly. A to si myslím, že bol taký rozhodujúci moment zápasu. Za pol roka vlastne Týmeška Hornec nezískal ani jeden jediný bod. Teraz v priebehu pár dní vlastne dve víťazstva. Čo sa zmenilo, Hofi? Ako vnímaš vôbec to, čo sa deje okolo Hornec? Začali sme hrať hlavne spolu ako tým. A to je asi najväčší rozdiel. Ako si vnímal hru súpera? Nehrali zle, snažili sa na breaky ako stále. A len v útoku možno nejaké väčšie šťastie pri koncovke. V sérii vlastne vyhrávate 2-0 na zápasy, to znamená, že bude väčší to bremeno ťaže psychicky na týme Srčňov, alebo možno v týme Drakov. Ako to vnímaš? Ťažko povedať, až neviem. Ja myslím si, že to je jedno, či vyhráme 2-0, či 1-0. Stále môžu aj oni, aj my vyhrať. Aký očakávaš zápas, že to bude v nedeľu? Vyrovnané, ako každý derby.